Počúvaj, ide hore a daj to vyššie. Vyššie to daj. No veď dám, počkaj, tak tu. Ale nie, nižšie to daj. Tak len o 5 centy, však, ale to je ale už je veľo. To nemôže byť úplne rovno, teraz je to dobré. Jakže to nemôže byť rovno? Však keď dačo není rovno, to znamená, že to je furt krive, nie? A ja to nechcem krive. No tak poďme, rýchlo natiahni to aj tam vľavo, pozri. Pozri, vľavo to máš zle. Teraz to zle. Dúfal som, že Sergej medzičasom aspoň trochu dospel. Ale kdeže, každý rok sa to zhoršuje. No. Čo už, tak to býva, že pán Božko je k jednému zo súrodencov vždy trochu nespravodlivý. U vás je to ako? No, my so Sofiou sme asi výnimky, lebo my sme dokonalé. Aha. Ale počula som, že sa ti darí v Bratislave. Tak, hej, darí, darí. Kupujem byt. Wow, tak to musí stať štvornásobne viac ako tu. No, v centre 10-násobne. Ty bývaš v centre? Mm-hmm. A kde? A vlastne to je jedno, veď ja to tam aj tak nepoznám. Tak niekedy príď. Môžem ti to poukazovať. No, tak keď sa mi podarí a ma šéf pustí. Hej, vy dvojo, vy o tom vidíte lepší. Povedzte mu, že to má na krivo. Za mňa rovné. No, vidíš. Rovné, rovné, rovné. No dobre, tak to nech tak zostane. Dobre, tak nech to je na krivo. No. Ale hlavne zle z golu. Akože super chalani, len škoda tej chyby. Čuješ? Máš tam chybu, ty dilino. Kde? Čo ja znám, oni hotoria. Tak však si ho srandu robia, alebo čo? Je tam chyba.